hentá cesta dole, tá ide na ten ďalší Katun. Ale dneska tam už nejdeme. Kde si za trúb? Aha, už to vidím, už to vidím. Idem za tebou. Čo dodať? Čo dodať? Len zísť dole, voláko. Za milimeter a pol a HPZ je odtrhnutá. Albánsko. Všetko je Albánsko.
spettacolare, ragazzi. Prekliate hory pred nami. Prekliate hory.